In the meantime, ja som dropol v CS-ku kvôli nemenovaným členom môjho tímu, že? Chaloši, naši pekní, že? Fešáci? Kapete, toto intro, čo nikoho nezaujímá. Tam musia furt nestačí, keď si ho prehráš raz, to robia aj v kotku. Dajú ti raz proste to intro na Season Pass a potom ti dajú pokoj. Valve, ako čo? You know? Tak vy spíte tam, ty kok... Aj, dobre. Degeškovia, ty kok, toto je hrozný skin. To chcem. To je úplne otrasné. To je úplne top. To je jak Niko Bellic. No poďme chlapci, ponáhľajte, dole sa nás privítajte. Tak a dosť. Ja som to tak vedel, do p***e. Poďme, plantuj to, poďme. Vítaj. Čas, hraj to na čas, hraj to na čas. Timing jak... Ale to ešte vyhráte, koľko hier si otočil. No tak aj ja dúfam, ale pozri sa, čo robia chlapci. Kapieš. Veď ten náš žltý má 1-1-13! Golej. Mám vás v p***vi chudáci, decký. P***nutý. Do p***. Čavo na začiatku, go banana, čavovci nám ide. Idem tisovať výpara! Si p***kot. No ukáž sa! Ukáž sa, kapo. Čo sa práve stalo, chat? Oni to normálne legit throwli. Pozrite sa. Čau, má 2-2-18 proste. Čau, má 1123 hodín a má 2-2-18. Hlavne, že na dote máš 1600, bráško. Congratulations. Teraz win? No das dvojka, keď nebude win, chlapci, tak to je znamenie, že mám sa na to vybrať. To poď, tak ťa tým výpom po ofine, že ti... Dogrcáš sa, pozeraj jak debilko, dobre. Práve som si offlzal monitor. Hello my friends, how you guys doing? Is there anyone ruský? There's no ruský? Blue Russian. Moscow. Moscow? That's the true Russian experience. Však ja tak hovorím v CS-ku vždy. Ja vždycky hello my friends, how you guys doing? Please rush B. Jediné čo potrebuješ v CS-ku vedieť. Toľko to Medmonku zožal, že si tak hyperaktívny. Kamo. Vo mne ty Medmonk zabuď za hyperaktivitu akurát. A nie že fokus a tieto veci, ale iba proste som toxic a hyperaktívny. O, ja mi dropol. Ježiš, vedia mám zrazu dobrých teammateov a sú to Rusy. Nie všetci Rusy sú k***ti, chat. Yes, yes, I'm from London, America. Však ale who's your president? Michael Jordan! Kde si nehal Maťa? Ja ti rovno poviem, kde. Okay. Máte momentálne hratárku. To som mohol aj gesnúť, celkom obvious. Je to tak, chat. Potrebujeme trošku hrať to výpo. Nehovorím nič. Dve výpa, jak vínko. Varené. One short. Dostal hit, 100%. Two mid. Spam. Quentano. Na stanu. Práve som porušil to, čo som povedal. Dobre.
Vipo je tá zbraň, čo by som mal hrávať, podľa mňa. Okay. Ah, one middle. Už som tam, chat, už je to medvonkovica. Let's go short. Okay. Jednotku som dostal, jak to je strašné. Hey, ale kolol som, kam máme ísť, zavírali sme. Všetko je v poriadku, chat. Všetko je v poriadku, tráve. Ma ťa nestrieť to. Ten SP short. Good game guys, thank you. Aaaa, dobre. Nadsmrťák, to je jaká p***ovina. Nadsmrťák mi znie ako item z lolka v češtine, not gonna lie. Asi hej, alebo názov skinu. Pieti zářez. Á, okej. Overpass, Deolav pass. Dobre, tunak si zavipujem, chlapci. To výpoje asi moja cesta. Nehovorím akože nič. Hello my friends. Hello guys. Gobi, push. Ok, let's go be my friends. Ten tam vzadu proste nech... 93 v 7! 7 HP on short. To je short, je hento, ja som k***t. Hento vzadu je dlhá, či jak sa to volá? Pod balkónom tá dlhá, čo ide na bečko, čo neviete? Team, v rifle. Slovakia, my friend. Nice, from Italy. Russia? Yeah. So we have Slovakia, Russia, Italy and... Soviet Union. Soviet Union, let's go! Orange, go back. We need to go together as team. Be clear. Let's go back. They will be confused. Okay. We need to confuse them like Soviet Union did. Go B for Mother Russia. Yes. Nice! For Soviet Union, my friends. Yeah, Soviet Union. For Stalin, Lenin. My best match? No, our best match. Medmonga Soviet Union, to je presne ono. Debilu jebany, co ty k***a biagaš, jak potlučony. Bardzo šumný šuk. Ja som slepý k***t! Anonym týpek dá Dušanovi hlavu, Dušan, ja som f***o, tak lebo pukes reálne, ja som to zle zahral. Nejdem sa tu nejako akože dávať na piedestal, ale ja nie som človek, čo ako prvú vec ide riešiť to, že prečo on má k***ol a prečo on je zlý a prečo on je zapatý a tak, ale svoju chybu si uvedomiť, vieš, či už je to positioning, či už je to aim, či už je to takto, akože ja som toxic, ja p***em na lodi v hrách, ale proste viem, že väčšinou to je moja chyba proste. Čet zapíšte to niekam, Duke priznal, že je toxic. Ja som toxic, kámo. Ja keď sa vytočím v hre, dokážem byť tak toxic, že to si nevidel. Long 5 HP, there's two of them. Mačo, začal som hrávať VIP a odtedy sa mi darí. No kapa. Če? Debilko. Mačo, začal som hrávať VIP a odtedy sa mi darí. Aaaa, už som išiel strieľať. Connector. One party. Nice. Nice, bro. Nejlepší hráč 5x, boys, ten nejlepší.